Dobrý deň, vítajte na našom YouTube kanáli. Ja sa volám Henrieta Paholíková a som konzultantkou kliniky Fajde. Dnes tu je s nami náš zákazník Štefan, ktorý absolvoval transplantáciu vlasov v januári 2024. Odvtedy prešlo 9 mesiacov a my sme zvedaví na jeho výsledok. Vítajte, Štefan. Vítam, ďakujem. Ako sa máte? Skvelé. Všetko v poriadku? Áno, áno. Dovoľte, aby som vám položila zo pár otázok ohľadom transplantácie vlasov. Mojou prvou otázkou je, kedy ste vôbec začali uvažovať nad transplantáciou vlasov? Áno, prvýkrát to bolo asi, keď som si všimol na sebe, že tie vlasy sú rečie a začínajú mi asi odchádzať. A bolo to niekedy, keď som mal 23 cca, som si to všimol prvýkrát v zrkadle na fotkách. Tak vtedy som už začal uvažovať o tom, že to je jedno z riešení, ale zatiaľ som to nepraktizoval. Takže. A skúšali ste nejaké iné riešenie, okrem transplantácie vlasov, nejaké prípravky, niečo zabralo? Jasné, skúšal som všetko, čo bolo vlastnejšie, dostupnejšie, rýchlejšie, takže rôzne vodičky, prípravky, aj nejaké potraviny, ktoré obsahujú viacej, neviem, kalcia, proti vypadávaniu zinok a tak. Ale nič absolútne z toho vôbec nepomáhalo, takže už som vedel, že treba asi niečo iné spraviť. Prečo ste sa rozhodli pre kliniku Fajde? Robil som si veľký prieskum, samozrejme v Turecku, kde je to veľmi populárne robiť. A robil som si naozaj dlho prieskum a potom to, čo ma najviac presvedčilo, boli priame referencie, takže boli to kamaráti mojich dobrých kamarátov. A potom som sa s nimi skontaktoval aj priamo a povedali, že mi môžu odporučiť Fajde, tak... Čiže oni mali zákrok na klinike Fajde. Áno, áno. Takže to bolo pre mňa viac ako 1000 recenzií na stránke. Takže, hej, tak preto. Do ktorých oblastí boli u vás transplantované vlasy? Vzadu, vlastne do kútov, do prednej línie a tam sa to rečie a potom vzadu vo vlasovom víre. Áno. Ako prebiehal deň transplantácie vlasov? Ako si na to spomínate? Stal som celkom skoro. Šoferoval som vlastne z Bratislavy do Mošoniu a nejakých 40 minút jazdy autom. Bola ešte tma, zima a vlastne potom, keď som tu bol, tak zrazu bolo svetlo a teplo a bol priateľský kolektív a bolo to fajn. Vôbec som necítil nejaký minimálny stres som cítil a naozaj tá atmosféra bola fakt taká uvoľnená. A samozrejme aj to lokálne estetikum pomohlo veľmi a potom to prešlo celkom rýchlo. V podstate som ležal celý čas a doktor sa ma pýtal, či je všetko v poriadku a takže aj tá komunikácia bola super. Takže nebolo to nič strašné, že dalo sa to vydržať? Hej, to lokálne anestetikum trošku bolo cítiť na začiatku, ale potom to bolo úplne v pohode. Áno. A ako prebiehal prvý týždeň po transplantácii vlasov? To nebolo úplne príjemné, musím sa priznať. Prvú noc, možno aj vlastne viacero noci po sebe som poriadne nespal. Akože stále som mal nejakú polohu, kde môžem dobre ležať, lebo to bolo celkom obmedzujúce aj vzadu. Dávame aj Panadol proti bolesti, neviem, zabralo to niečo? Pomohol ten Panadol? Áno, dával som si ho, určite, neviem, aké by to bolo bez toho, takže neviem to porovnať, ale myslím si, že určite to bolo asi lepšie, ako keby som to nemal. Áno. A kedy ste začali vidieť výsledok po transplantácii vlasov? Nezapísal som to takto presne úplne, určite to bude vidno z fotiek, ale myslím, že ja som to osobne začal vnímať niekedy po také menšie výsledky už po takých 3-4 mesiacoch, potom už tak viac po takých 5-6 asi. Áno. Hlavne vpredu. Zmenil sa nejak váš život po transplantácii, keď vlasy vypadli, že oslovovalo vás okolie na túto tému? Veľa ľudí si to všimalo, hlavne kamaráti a boli takí, že wow, ty máš naozaj nejaké riedke vlasy a potom, že aj rodina, že nemáš nejaké riedke vlasy a všetci, a už som to dostával, bola takýto otázok a ja som si to už sám všímal. A to mi tak pridávalo do toho ohňa, toho nekomfortu, že tie vlasy odchádzajú, takže naozaj ľudia mi to dali pocítiť aj verbálne. Plánujete ešte do budúcnosti niekedy transplantáciu vlasov, ak bude potrebná? Myslím, že áno. Že by ste išli opäť do toho? Áno. Odporúčili by ste kliniku Fajde aj iným zákazníkom? Áno, odporúčil. A čo by ste poradili mužom, ktorí tiež trpia vypadávaním vlasov?
Ak ich to trápi tak ako mňa, nie každého to trápi rovnako, tak sa to určite oplatí, hlavne keď je človek ešte mladší. Naozaj sa mi vrátilo viac sebavedomia a lepšie sa im pozerať do zrkadla. A určite aj iným ľuďom na mňa, takže tak. Ďakujem pekne za rozhovor, pekný deň. Ďakujem aj vám.